Rally je charakteristická náročnými rýchlostnými skúškami a nevyspytateľným počasím. Aj keď to bola prvá tohtoročná čisto asfaltová súťaž, jej trate nemajú hladký asfalt. Niektoré merané úseky sú pomalé a veľmi technické, s veľkým počtom zákrut, ktoré sa jazdia na prvý a druhý prevodový stupeň. Malá chybička vo vracáku znamená veľkú časovú stratu. Prvá etapa mala 7 rýchlostných skúšok dlhých 117 km. Tibor zvolil na úvod pomalšie tempo. Snažil sa vyvarovať zbytočných chýb. Nemalo zmysel urobiť skvelé časy v prvých dvoch testoch, v treťom skončiť mimo trate a so súťažou sa rozlúčiť. V predposlednej rýchlostnej skúške prvej etapy Tibor s Jardom zatiahli a skončili ju 20. Po prvom dni tak posádka Čerhalmy Palivec figurovala na 23. mieste so stratou 8 sekúnd na ich najväčšieho súpera Jana Kopeckého. Zatiaľ nebol žiaden technický problém, sem tam nejaká jazdecká chyba, nejaké tie hodiny, ale to k tomu patrí. Vinice v okolí rieky Mozel, kde sa pestujú najlepšie nemecké vína s množstvom križovatiek a úzkych cestičiek, ale hlavne vojenský priestor Baumholder s bývalými testovacími tankodrommi boli najťažšou časťou nemeckej rally. V 11. a 12. rýchlostnej skúške sa podarilo slovensko-českej dvojici zajazdiť skvelé časy a v priebežnom poradí postúpili na 19. miesto. Radosť však netrvala dlho. Na 5. kilometri najdlhšej rýchlostky dostal Tibor defekt a na prázdnom kolese absolvoval takmer 25 kilometrov. Strata priepastných 6 minút znamenala prepad o 4 miesta v absolútnom poradí. V posledných dvoch testoch druhého dňa zajazdil Tibor 19. a 22. čas, aj napriek problémom s interkomom. Palivcovi totiž nefungoval vlastný posluch, nepočul to, čo diktoval. Na konci druhého dňa stratil hlas, posádka však nestrácala nádej, že na tretí deň časovú stratu dobehne. Sme stratili dosť veľa, počítali sme to asi okolo 6 minút. Mechanici to stihli v servise urobiť, všetko bolo v poriadku, už štartovali sme ďalšie 3 rýchlostné vložky. Troška sme nezvolili správnu voľbu pneumatík, obuli sme namiesto Medy Slick, takže tiež tam troška zaváhali, ale myslím si, že od rána sa nám darilo jak s počasím obúvať pneumatiky, bolo všetko super, fungovalo všetko fajn. Až na ten defekt a až na to troška chybné obutie. Do nasledujúceho rána Palivcovi opuchli hlasivky a Tibor išiel prakticky bez spolujazca. V náročných vracákoch dostával pokyny rukou, kde má odbočiť, ale prakticky celú tretiu etapu odjazdil na oči. V druhej polovici súťažného dňa sa k tomu pripojil dážď a aby toho nebolo dosť, začal vynechávať motor. Priority tímu sa úplne zmenili, výsledok nebol dôležitý, dôležité bolo dôjsť do cieľa. Najväčší Tiborov súper Jan Kopecký zajazdil tretí deň výborne a skončil absolútne 20. Tibor po príjazde do posledného servisu neskrýval sklamanie. Ale aj to patrí k rally. Skúsený český navigátor Jaroslav Palivec bol úplne vyčerpaný a nešťastný. Som sklamaný. Mohlo to byť lepšie. Je to veľmi veľká škola, pretože už len absolvovať tieto trate je veľmi veľká škola, takže myslím si, že môžeme byť spokojní, že sme došli a asi tak. Konečne 23. miesto je pri tom všetkom úspech. Účasť slovenského jazdca v seriáli Majstrovstiev sveta pri podmienkach, aké majú naše slovenské tímy, si vyžaduje obrovské úsilie. Na druhej strane skúsenosti z Majstrovstiev sveta sú pre posádku a celý tím nezaplatiteľné. Navyše Tibor na seba upozornil odborníkov, ktorí vedia oddeliť jazdecké schopnosti od nie práve šťastných okolností.